To by ste radi videli ten fosfor. Tú lúku svietiacu ako hodinky, keď ukazuje jar. Ešte mamiké lítka, svaly ju budú bolieť a už sa na svalu vyhne jej zelený kabriolet. O, akcelerácia tráv. A chlorofil, jarné klíčenie a 200 000 iných hlúpostí. Hlava vás z toho nezabolí a tráva už vchádza do ďalšieho kola. Zaspievaj niečo veselé. Zaspievaj. Počuješ? Zaspievaj, ale rýchle. Splašený ako jelene, starneme tráve na očiach. A už to nie je pretekársky voz. Hrmenie jarných motorov, šialenstvo tribún. Je tu len smutné auto s pivom, z ktorého vyhadzujú zelenú fľašu s penou v hrdle. Žliebetá koníky lučné, napodobňujú cvál. Raz, dva, vysoko kolená, spievať! A tak sa človek dožil 1000 rokov. Musel len bežať, predbiehať s penou v hrdle. Nik sa ho nespýtal, prečo a kam. A kto sa spýtal trávy, kam rastie a prečo? Kto sa spýtal na jej vnútorný život? A kto aspoň steblo trávy preložil do ľudskej reči? Nič, iba oheň a dážď. A tráva pracuje nad chodbami krtov, nad hrobom premieňa nárek mora. Šalec nad aortou premieňa požiar slnka, blúznenie vody, premieňa mŕtve veci na živé. Trápi sa sama v sebe, hľadá im správny tvar. Napísané sú dejiny vojen, dejiny filatélia a futbalu. Dejiny trávy nikto nenapísal. Z hľadiska trávy je to bezvýznamné. Jej dejiny sú dlhé a plynulé. Premávajú v nej expresy a nájazdníci hry zúhlivý koní. Zapadá do nej zlatovlasá hlava a mnohý kohútik v nej stratil hrebienok. O, pozná bludné hviezdy. Tráva vie, po čom býva krv. Pamäti drží všetky letné lásky. Cudzoložstvá, beštiálne vraždy. Ale tráva je trpezlivá a cnivá. Tráva všetko zakryje. Mlčí. Nepozerajte sa na ňu zvysoká. Tráva vie, od čoho mŕtvych bolí zub. Vie všetko o živote a smrti. Vypočítala si vašu definitívnu podobu, počiatkla si vás zelenou a čaká. Raz všetkému pochopím a odhalím ti skryté súvislosti vecí. Poď, vyjdeme do tmy. Počúvať pôrodné bolesti trávy, krutý krč koreňov, vrenie štíral. Už všetkému rozumiem, ako by sám som bol trávou. Polož si ruky na chrbát v noci a dobre počúvaj, čo vraví. Nič, iba oheň a dážď. Miroslav